Je Michal Leško, Nikola Jankolíková, Renault Megane Coupé. Takže prvá bola dobšina. Podľa značky je to Poprad. Vy ste aj z Popradu priamo? Áno, priamo. 72. Dobrá a pekná kamarátka. Tak a k tomu krásny Renault Megane naozaj. Poprad tu má ďalšiu posádku. Thank you.
30 sekúnd. Samozrejme, že už to nestačilo. Zaostali celkovo 30 sekúnd.